Tak a blížime sa k poslednej téme tohto bloku, ktorou je bezpečnosť. Ako mnoho ľudí v IT, a ja som sa k bezpečnosti dostával tak veľmi pozvolna. Môj prvý projekt znamenal, že vôbec otázky typu, prečo už riešime nejaké autorizácie, veď to je úplne jedno, potrebujeme najprv mať tie služby hotové, obrazovky hotové, až potom to budeme riešiť. Samozrejme, tie 2 dni alebo 3 dni pred odovzdaním zrazu sa začne otázky, a ako to vyriešime teda, čo je dosť neskoro, hej, a z UATov sa vracajú rôzne problémy. Až som prešiel postupne k tomu, že dneska presadzujem názor, že security by design, čiže už vo fáze, kedy sa bavíme vôbec o požiadavkách, rozmýšľať o tým, aké to má dopady na security, alebo ako to budeme riešiť. A práve preto teraz prichádza Lukáš Hlavička. Zdravím. Zdravím. Lukáš, ja som tu o každom mal nejaké dáta a vyšlo tam taký pattern, že sú to nejakým spôsobom adrenalinoví extrémisti, ale keďže vy pracujete v oblasti security, tak ani nemusím nič hľadať, vy ste proste extrémista. No to samozrejme, he? Incidenty nespia, to je prvé, čo ste mi povedali, keď sme sa zoznámili, takže viem si to predstaviť. Okrem toho teda ste CTO a zakladateľ spoločnosti Istrotec a prešli ste si či už vo verejnej správe, alebo aj v tom neverejnom sektore mnohými pozíciami a riešili ste komplikované security záležitosti, takže ja vás vítam a teším sa na našu diskusiu. A začal by som možno tým, lebo ono tu už začalo, už boli tu nejaké vtípky z ChatGPT a podobne, GDPR. Čo sú vôbec hrozby alebo rizika, keď sa bavíme o... Prečo vôbec riešime tú security? No, vo všeobecnosti dáta sú tým hlavným aktívom väčšiny spoločností. Samozrejme, je to klišé a samozrejme ďalším klišém je, že väčšina organizácií si to neuvedomuje až do času, kým príde k naplneniu nejakej hrozby. Tie by sme mohli rozdeliť do 3 kategórií. Principiálne prístup k dátam, entitám, ktoré nie sú oprávnené, modifikácia týchto dát neoprávneným spôsobom a samozrejme zneprístupnenie týchto dát. Na túto prvú otázku, čo sa týka prístup k dátam neoprávneným osobám, my tam nemáme predsa nič citlivé. Tam sa nič citlivé nedá nájsť, to sú nejaké informácie o predajoch, zmluvách a tak ďalej a my sme predsa dokonca ešte aj anonymizovali tie dáta, veď tam predsa nie sú identifikátory. No a zrazu uniknú dáta, a tieto dáta, skúsený dátový analytik jednoducho si zrazu urobí nejakým spôsobom profily, napríklad jednotlivcov, firiem, zákazníkov a tak ďalej. A vzhľadom na koncentráciu dát a vzhľadom na, povedzme, že koreláciu s ostatnými dátami je dokonca schopný identifikovať, o ktorých jedincov sa jedná. Tento zdanlivo hypotetický príklad, bohužiaľ nie až tak hypotetický, pretože sa niekoľkokrát stal. Bol som v tíme, ktorý riešil potom takéto problémy a v mnohých prípadoch jednoducho tá organizácia, ktorej takéto dáta unikli, hoci si mysleli, že tam nič zaujímavé nemajú, tak na konci zistili, že v konečnom dôsledku ich to stálo existenciu. Prípadne tak nehorázne pokuty od regulátorov, že v podstate ten možnosť ďalšieho rozvoja bol prakticky nemožný. Ďalšia je modifikácia dát. Predstavte si prípad, a podotýkam, že všetky tieto casey, o ktorých hovorím, sú reálne prípady. Predstavte si nadnárodnú spoločnosť, nech je z finančného sektora, ktorá má dátové jazero alebo data lake. A ja by som skôr povedal, ospravedlňujem sa, dátová žumpa, a v rámci ktorej v podstate bolo veľké množstvo informácií o platbách, o zákazníkoch, samozrejme nejakým spôsobom anonymizované, niekde viacej, niekde menej. No a teraz si predstavte, že na základe týchto dát táto spoločnosť robila strategické rozhodovania. Útočník, nech je to medveď, tak tento medveď sa dostal k týmto dátam a postupne menil hodnoty v špecifických atribútoch. Ale predsa oni tam mali dátovú integritu.
Oni tam mali vypočítaný hash, veď to sa nedá zmeniť. No lenže tento medveď si uvedomil, že v podstate, ak on spočíta novú tú hashovú hodnotu a uloží ju do správneho atribútu, tak si nikto predsa nič nevšimne. No a stalo sa, že táto organizácia fungovala na základe týchto zmenených dát veľmi dlhú dobu a zrazu sa divila, že aké to má pre ňu aj finančné následky. Ďalší typický príklad je zneprístupnenie dát. A keď to nebude tak mesiac, tak sa nám predsa nič nestane, však máme nejaké backupy. Ako dlho máte backupy? Organizácia si to väčšinou zistí až vtedy, keď samotné tie dáta nie sú dostupné. Teraz všetci strašia ransomwareom. Pravda? Veľký problém. A najmä v prípade, ak sa ten ransomware, dokonca sa nemusí vám zašifrovať ani celé tie dáta, veď to by dlho trvalo, to by ste si všimli. Nové ransomwary fungujú takým spôsobom, alebo ešte ďalšia skupina malwareov, ktoré sa volajú Vipery. Teraz by sme sa o nich mohli porozprávať najmä v súvislosti s Ukrajinou. Cieľom týchto škodlivých kódov nie je zašifrovať dáta, aby boli na budúce použiteľné. Cieľom je zlikvidovať ich do takého spôsobu, aby pre vás už neboli použiteľné, pretože oni nemajú žiaden iný záujem, ako to vám ich zlikvidovať. Čiže toto sú v podstate tie hrozby, ktoré sú. Ďalšie sú samozrejme inferencia. Sprístupňovanie dát neoprávneným skupinám. V okamihu, keď máte v organizácii veľké množstvo entít, ktoré či už prostredníctvom datameshu alebo priamo prístupom k data lakeu majú prístup k veľkému množstvu dát, oni si tieto dáta dokážu zneužiť. Alebo teda dokážu ich používať pre svoje účely. A samozrejme útočníci, v prípade, že sa dostanú, dokážu ich len impersonovať, tak samozrejme majú tranzitívne prístup k celému vášmu, nazvime to, dátovému pokladu. Som to vedel, že ste extrémista a adrenalinový nadšenec, čiže ešte sme len začali, ste ma vystrašili. Ja rád používam tieto prednášky ako strašeníčka. Nie preto, aby som vás vystrašil, ale preto, aby si ľudia uvedomili, čo im môže hroziť. Pretože mnohokrát som bol svedkom veľmi smutných prípadov, keď bežný bezpečnostný incident stál organizácie milióny eur, stál ich v podstate častokrát existenciu, len kvôli tomu, že v podstate urobili jednu chybu. Taký príklad je, začiatkom tohto roka sme riešili jeden zaujímavý bezpečnostný incident v zahraničí, a len priame náklady boli cez 40 miliónov. A to nehovorím o uniknutom zisku a o ničom podobnom. Čiže tie náklady môžu byť naozaj obrovské. Čiže asi to, že sú tam hrozby, dneska vám všetci veríme. Zároveň ma ale zaujíma, bavíme sa tu o tom datameshi, hovorili sme o tých moderných prístupoch, či už microservice alebo také tie architektúry, ktoré hovoria o nejakej decentralizácii. Má to v spojitosti so security skôr výhody alebo nevýhody? Kde sa to nachádza? Kam to smeruje? Je tam veľký potenciál a sú tam veľké riziká, ale asi inú odpoveď ste ani nečakali. Čo sa týka centralizácie dát, vo väčšine prípadov, keď mám centrálnu lokalitu, centrálne dátové centrá, tak nejakým spôsobom mám nejakú možnosť ju systematicky zabezpečiť. Viem tam nakúpiť dostatočne technológií, vycvičiť si tým a tak ďalej. Samozrejme je tam väčšinou štandardný problém, že príliš veľký prístup príliš veľkému množstvu entít, najmä čo sa týka nejakých integrácií s tretími stranami, ale to sa nejakým spôsobom do nejakej úrovne dá riešiť. V prípade datameshu v podstate najväčšie hrozby, čo som videl, čo spôsobovali problémy, je dátové kontrakty, ktoré boli príliš široké. To znamená, umožňovali meniť, umožňovali čítať väčšie množstvo dát, najmä v prípade, že boli automatizované. Takisto typický ďalší problém je, že v okamihu, keď sa podarí útočníkovi skompromitovať jeden alebo viacero týchto nodov, častokrát vie skompromitovať alebo častokrát vie tzv. Otráviť studňu. To znamená, modifikáciou týchto dát alebo tá modifikované dáta, falošné dáta sa budú v podstate premiesňovať alebo sa budú v podstate integrovať s čistými dátami a v podstate v konečnom dôsledku tá kvalita tých dát ide dole. Tu, ako vravil môj predrečník, v podstate môže mať celý technický tím, ktorý v podstate garantuje za technickú kvalitu dát. Len čo ak
niekto už úmyselne kazí tú kvalitu dát prostredníctvom falošných informácií. Takisto, čo sa týka ďalších typických nevýhod, nazvime to, že distribuovanej architektúry, je, že veľké množstvo ľudí, ktoré nemá dostatočné znalosti, dostatočný tréning, dostatočné schopnosti, musí mať už len z toho biznis modelu príliš veľké práva. Toto pre útočníka je v podstate pokladom, pretože tento útočník sa potom stačí mu skompromitovať ľubovoľný z týchto endpointov a prostredníctvom toho sa tranzitívne vie dostať v podstate do celého dátového skladu, do data lakeu, prípadne do jednotlivých týchto databáz. Dobre, ste sa ten špecialista, takže ste začali rizikami a spomenuli ste ale, že sú tam aj nejaké príležitosti. Samotná teória data mesh hovorí, že security sa dá posilniť, lebo práve ten tým, ktorý má na starosti dáta, najlepšie vie, ako by mali byť zabezpečené. Áno, aj nie. A možno, že som trošku biased. Pretože v okamihu, keď ja prichádzam na scénu, alebo keď my prichádzame na scénu, tak to je už ten data mess, už je tam nejaký problém a väčšinou riešime nejaký problém. To znamená, že prakticky vždy tam je nejaký... Vždycky, keď som prišiel do stretnutí s datameshom, vždycky som tam prišiel v stave, keď bol buď skompromitovaný, alebo útočník mal ďalšie dáta, alebo bol nejakým spôsobom neadekvátne modifikovaný. Na druhú stranu, ak samozrejme tá organizácia a tie jednotlivé body toho datameshu v podstate majú dostatočné skilly, dostatočné technológie a majú vybudovanie hlavne dostatočnú bezpečnostnú architektúru, systematickú, tak v istom prípade sú to samozrejme výhody. Čo je zase idem k rizikám, je, že práve vy ako majiteľ tých svojich dát, samozrejme štandardne viete, ako ich treba chrániť. Ale uvedomujete si vy, že čo v integrácii s dátami napríklad z iných zdrojov sa dá zistiť? A toto častokrát býva tiež kameňom úrazu, rôzne inferenčné útoky, ktoré v podstate umožnia útočníkovi, vzhľadom na to, že každé tie dáta v každom tom bode môžu byť zabezpečené adekvátne. Ale v okamihu, keď sa už spoja, keď ja už umožním ich integrovať, tak už si budem z nich inferovať napríklad citlivé údaje. Neviem, nakoľko je to verejné, tak to skúsim anonymizovať. V nemenovanej krajine a nemenované ministerstvo obrany v podstate zverejňovalo v rôznych zdrojoch informácie o nejakých svojich projektoch. No a samozrejme, keď si zobral niekto dostatočne veľa tých dát, zintegroval ich, skoreloval, tak zrazu získal perfektný prehľad o stratégiách, o jednotlivých častiach tej obrany, do ktorej bolo investované, len prostredníctvom inferenčného útoku. Podotýkam, že samotné tie databázy alebo samotné tie tabulky sami o sebe žiadna nemala hodnotu. V okamihu, keď ich človek s doménovou expertízou zintegroval, tak zrazu mal k dispozícii relatívne jasný prehľad potenciálne o utajovaných skutočnostiach. Čiže toto sú problémy, ale samozrejme, toto sú extrémy. Vo väčšine prípadov je v podstate najväčší problém datameshu to, že na jednotlivých tých súčastiach toho systému, lebo je to systém, v podstate nie sú dostatočne vyškolení ľudia s dostatočnými znalosťami a častokrát najväčšia inak hrozba je biznis požiadavka. Prišli sme do tiež nemenovanej finančnej inštitúcie a v rámci toho v podstate sme sa začali pozerať na pravidlá a tak ďalej, na autorizácie, na možnosti prístupy k jednotlivým dátam. No a zrazu sme zistili, že konečne, keď sme si všetky tie pravidlá spísali a urobili inferenciu, že čo to vlastne znamená, tak sme zistili, že v podstate každý má prístup ku všetkému. A tak som sa pýtal, že prečo by vzniklo toto pravidlo? No na základe Jira tiketu toho a toho. Prečo vzniklo toho také? Na základe Jira tiketu toho a toho. A samozrejme, každé z tých pravidiel, alebo každé z tých autorizácií bolo v podstate legitímne,
Problém bolo, až keď sa zintegrovali. A toto je typický problém, najmä vo väčších organizáciách počas nejakého času. Ukazuje sa, že aspoň teda z mojich skúseností, zase prosím, berte to trošku bajasnuté, pretože chodím tam, kde s prepáčením, ja som ten hrobár väčšinou, takže berte to trošku bajasnuté, ale v podstate vo väčšine prípadov, ako čas beží, tak v podstate tieto technológie a táto implementácia aj moderných dátových trendov, častokrát implementovaná naozaj špecialistami, sa stáva problémom v tom behu času. To je inak ďalší problém. V mnohých organizáciách v okamihu, keď príde externý dodávateľ, jednoducho je dátový tím, implementuje, napíše sa architektúra, v niektorých prípadoch dokonca bezpečnostná architektúra, a poctivo sa implementuje až do času proof of concept, proof of value, minimum viable product a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Do času, keď teda organizácia usúdi, že ten externý konzultant za 5 000 eur mende je asi príliš drahý, tak v podstate to presunie na interný tím. No a od toho času väčšinou začínajú problémy. Pretože interný tím je častokrát preťažený, interný tím častokrát jednoducho sa snaží nastaviť pravidlá, možno, že nemal toľko času na zoznámenie sa s novou technológiou. No tak skúsme tam dať any, možno to pôjde. Ono to ide. No tak to tam už nechajme. Napíšem do Jiri, že no tak musíme niečo spraviť s tými právami. Stane sa to presne o 9:30 nikdy. Takže a tým pádom tam toto pravidlo nikomu nevadí, pretože všetkým uľahčuje prácu. Zrazu aj tie dátové týmy si uvedomia, že aha, my máme zrazu relatívne menej roboty, takže my sme akí skvelí. No ale zrazu príde po istom čase útočník, zneužije to a potom sa každý pýta, že kto je za to zodpovedný. Čo je síce jedna kapitola sama o sebe, v tom horšom prípade, ale tie organizácie častokrát už majú buď zmodifikované dáta, zlikvidované dáta, prípadne sú na dark webovom fóre, kde si to každý sťahuje, poctivo si tiež robí SQL dotazy a zisťuje, že čo všetko sa dá spraviť, najmä v kontexte napríklad nejakej konkurencie. U nás to není až tak bežné, ale riešili sme incident, kde v podstate asi, aby som neklamal, možno, že to bolo 5-6 dní, už sa tie dáta predávali na nejakom čínskom fóre a už po nich hľadali čínska konkurencia, ktorá bude presne také zariadenia časom vyrábať. Možnokrát skôr, ako sa k ním dostane. Alebo ako to uvedie na trh možno ten originál výrobca. Ak by som to teraz trochu otočil, že s tým datameshom prichádza aj takéto doménové vlastníctvo a spájanie tých tímov a teraz niekde ich volajú DevSecOps týmy a podobne. Ani sa vás nebudem pýtať na opportunity, to si každý vie vygoogliť, ale čo sú rizika práve takéhoto spájania? Typicky je to ešte BizDevSecOps a ešte nejaká skratka, už ani neviem aká. Podstatné je, že infrastructure as a code, Security as a code. Security as a code, všetko as a code, jednoduché, aby si to každý v podstate ideálne vysivík. To samozrejme, že si to naklikáte v takom nejakom štúdiu a nejakým spôsobom vám to ide. No, problém väčšinou býva niekoľko. Jednak tieto security a operations majú diametrálne odlišné záujmy. Operations má záujem, aby to išlo za každých okolností. Security má záujem, aby to bolo bezpečné za každých okolností. To znamená, že tieto dve entity sú implicitne v konflikte. V okamihu, keď ich spájame, ideálne ešte do jedného človeka a robíme DevSecOpsákov, tak v podstate jediné, čo dosahujeme, je, že začnú si zjednodušovať robotu. Málo ľudí sa dokáže na to pozrieť. Teraz sa na to pozerám z toho Devs pohľadu, teraz sa na to pozerám z toho Ops pohľadu, teraz sa na to pozerám z Business pohľadu a teraz sa na to pozerám z toho Security pohľadu. V mnohých prípadoch je to OK a jednoducho mám v Jire 1 000 000 úloh,
jednoducho potrebujem čím skôr zavrieť tikety, lebo moje KPIčka sú na tom nastavené, tak zoberiem, implementujem a idem. Zoberiem, implementujem a idem. Zoberiem, implementujem a idem. A jediný môj problém sú auditory, ktorí sú pesky, a potom sú môj jediný ďalší problém pentestery. Hej? Ale nejakým spôsobom im poviem, že je to buď biznis požiadavka, alebo si niečo vymyslím všakže. No, toto takto funguje pri mnohých ešte veľmi efektívne je zúžim pentesterom scope. Oni sa tam predsa ani nemajú čo pozerať. To sa mi stalo niekoľkokrát, keď som bol na tej pentesterskej strane, že sa zúžil scope. A ja hovorím, no dobré, ale tu máte riziko. To vás nemusí zaujímať, to je tam, akože to tam má byť. A myslíte si, že ten útočník sa bude tiež pýtať, že toto je jeho scope? No určite, veď je to trestný čin, keby to robil bez toho, že... Ale OK. A mimochodom stalo sa to na Slovensku, bolo to také veľmi vtipné. A potom mi zhodou okolností vyhekovali, ale to je kapitola sama o sebe. A útočník bohužiaľ kašľal na to, že to je trestný čin. Dobre, ale späť k tomuto. Čiže toto sú veci, ktoré častokrát tieto organizácie robia, aby znížili v podstate, alebo teda samozrejme znížili náklady. Bezpečnosť vždycky bude implicitne náklad. Otázka je, že koľko tie dáta, akú majú pre vás hodnotu a ako ju chcete chrániť. Pretože mnohé organizácie povie, že bezpečnosť robím len v rámci regulácie. OK, ak ste prevádzkovateľ základnej služby, tak MBU vám nedá pokutu. Výborne. Ale nejakým spôsobom vás to neochráni voči reálnym rizikám. To isté. Mám osobné údaje, tak čo urobím? No, urobím jedine to, aby mi úrad na ochranu osobných údajov, keď sa dá čo stane, nedal pokutu. OK. Compliance is not security. Čiže tá bezpečnosť musí byť relevantná voči vášmu threat profilu. To znamená, že ak pre vás ako organizáciu sú najväčšou hrozbou kyberkriminálnici, OK, tak máte iný threat profile, ako keď ste nejaká významná spoločnosť, nedaj Bože prevádzkovateľ základnej služby, nedaj Bože prvokritickej infraštruktúry, nedaj Bože armádny dodávateľ, kde v podstate ten threat profile sa už začína od kyberkriminálnikov, ide cez štátom sponzorovaných útočníkov, ktorí sú v podstate motivovaní vás dostať dole, a nehovoriac o tom, že ste cieľom všetkých špiónov naokolo od medveďov až po pandy. Ja vám ďakujem. Nebolo teda cieľom vystrašiť publikum, ako sme si povedali, ale skôr expresívne ukázať, že naozaj s vyššou komplexitou a stále viac dát, ktoré každá organizácia vlastní, tak si treba dať pozor aj na to, aby sme tie dáta mali v bezpečí. A opäť vyzývam publikum k otázkam. Väčšina sa usmieva, tak verím, že otázky nám sem prídu. Takisto poprosím slajdo zatiaľ. Hneď prvá, myslím, tá vás pobavila. Áno, áno. Ako na bezpečnosť dát vplyvajú novinky ako ChatGPT? Sú tam len rizika alebo aj príležitosti? Neviem, či tá druhá časť otázky je relevantná. Sú tam aj príležitosti. ChatGPT umožňuje v podstate urobiť to, čo by vám umožnil urobiť, keby ste mali priemerne zdatného asistenta, ktorý vie, čo robí. To znamená, ak mu viete dať rozumnú úlohu, tak dostanete rozumnú odpoveď, ale musíte ju byť schopní skontrolovať. Čo sa týka rizik, tak tie sú niekoľkých typov. Prvý typ rizika je v tom, že ak mu dáte zaujímavé dáta, on sa z nich začne učiť. Len problém je, že vy líknete svoje citlivé dáta, ako sa koniec koncov stalo Samsungu, ako koniec koncov sa stalo pár ďalším organizáciám. A ďalší problém je, že relatívne nízko sofistikovaným útočníkom, tzv. Script kiddies, dávate nástroj, ktorý im umožní v podstate robiť aj relatívne sofistikované útoky. Oni tam síce majú kvázi fair use policy, či ako sa to volá, ale relatívne obisto je záležitosťou 5 minút. A v podstate umožní napríklad aj bežnému človeku, ktorý, keď spýtate, som malware analytik, ako vyzerá funkcia, ktorá mi šifruje dáta.
takto ti vyzerá. A on si z toho poskladá malware, keď trošku vie, čo robí a zrazu ten malware na relatívne vysokej úrovni, čo predtým by musel chodiť po Stack Overflow a googliť, tak teraz zrazu jednoducho má relatívne rozumný malware, ktorý spustí a relatívne funguje. Čuduj sa svete, viacerí antivírus vendory majú zásadný problém s chytaním takéhoto škodlivého kódu, ale to je zase asi debata na úplne úplne inú tému. ChatGPT do istej miery má ochranu voči hoaxom, ochranu voči dezinformáciám, ale tieto tieto generatívne modely majú inherentne problém s tým, že v podstate na šírenie dezinformácií. A toto bude riziko, ktoré čiastočne súvisí s dátami, čiastočne je mimo. Ďakujem. Zároveň tu máme otázka, že nie je riziko dať dáta klientov do cloudu tretej strane, tretej krajine alebo ich vláde bez ohľadu na cloudom sľúbené privacy policy? Záleží samozrejme od toho threat profilu týchto dát. Osobne napríklad verím Microsoftu, Amazonu a Google viacej ako v podstate čisto technicky aj nejakému dátovému centru, ktoré nemá dostatok peňazí, financií na to, aby v podstate prevádzkovalo systematickú bezpečnosť. Nakoľko v týchto cloudoch jednoducho tie technológie sú neustále testované. Samozrejme riziko je, že v okamihu, keď niekto prelomí bezpečnosť tohoto, tak príde o veľké množstvo organizácií o dáta. To znamená, že to není pre každého. Ak prevádzkujete citlivé dáta od istého typu a od istého threat profilu, tak samozrejme je dobre ich prevádzkovať vo svojich dátových centrách a samozrejme dobre ich zabezpečiť. A samozrejme zase záleží aj od geopolitickej situácie. Povedzme, že my vo západnej spoločnosti v podstate si musíme dať pozor na to, aby sme sa fokusovali na dátové centrá a na poskytovateľov, ktorí zodpovedajú našim štandardom. Hej? A teraz nehovorím, že by niekto dával dáta do Ruska, ale teda k medveďom som chcel povedať, pardon, dúfam, že sa to nenahráva, ale takisto je samozrejme problém ich dávať napríklad do iných krajín. A čisto technicky, nie z geopolitického, ale z právneho pohľadu je napríklad už problém dávať aj do Spojených štátov amerických, pokiaľ sa nevyrieši legislatívny rámec zdieľania dát. Ale to sa momentálne rieši Washington s Európskou komisiou. Ideme cez čas, ale aj tak tá otázka mi príde veľmi zaujímavá, že dám jej teda priestor. Aký je najvhodnejší spôsob zabezpečenia dát pre malé firmy, alebo také nejaké menšie, ktoré nemajú procesy zabezpečenia, tak ako korporáty, tak aby to pre nich nebolo asi, predpokladám, že finančne likvidačné? Ak to robia systematicky a ak to robia s rozumom, tak aj relatívne na lacných technológiách sa dá dosiahnuť relatívne vysoká úroveň zabezpečenia. Principiálne, ak pôjdu podľa tzv. Princípu hĺbkovej obrany, tak ono je to síce koncept, ktorý je principiálne robený pre veľké spoločnosti, ale na druhej strane, ak si tie rozumné časti zoberie v podstate aj malá organizácia, tak sa to relatívne rozumne dá. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Bola to výborná diskusia. Ďakujem vám. Bolo mi cťou. Wow.